23. júna sa na strelnici pod Veterným mlynom v Holíči zišli vyznávači športovej streľby. Aj tohtoročnú súťaž o cenu mesta Holíč pripravili členovia športovo-streleckého klubu Beta 77. Oficiálne otvorenie sa konalo aj za účasti primátora, ktorý spolu s organizátormi poprial súťažiaci najmä presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Súperiť o putovný pohár primátora mesta Holíč prišlo 35 strelcov zo športových organizácií a klubov z okolitého regiónu. Svoje kvality predviedli aj dvaja mimoriadne úspešní slovenskí paralympijskí reprezentanti. Dvojnásobný majster sveta v kategórii R1 a v disciplíne vzduchová puška 60 v streľbe zdravotne znevýhodnených Radoslav Malenovský a trojnásobná držiteľka zlatých medailí z paralympijských hier Veronika Vadovičová. Táto najúspešnejšia slovenská zdravotne postihnutá strelkyňa si okrem prvenstva súťaži žien v kategórii športová malokalibrovka 60 odnesla spod Veterného mlyna aj cenu mesta Holíč. Ako druhá sa umiestnila naša ďalšia úspešná paralympionička Kristýna Funková, zlatá z tohtoročného svetového šampionátu v streľbe zdravotne znevýhodnených v Korejskej republike. Putovný pohár primátora získal aj víťaz disciplíny ľubovoľná malokalibrovka 60 v kategórii mužov Peter Sádecký. Rado Malenovský skončil hneď za ním na druhom mieste. Z domácich reprezentantov ŠK Beta 77 sa najviac darilo Davidovi Bimkovi a Matúšovi Michaličkovi, ktorí si vybojovali prvenstvo v ľubovoľnej malokalibrovke 60 v kategórii juniorov, respektíve kadetov. Ďalšia holíčanka Silvia Vinislická obsadila v športovej malokalibrovke 60 v kategórii dorasteniek tretie miesto.